Tak, ak máte chuť, tak dnes sa so mnou môžete pozrieť, ako pokračuje moja prestavba auta. Tentokrát je téma elektrika. Myslel som si, že to bude veľmi rýchle, ale naozaj to je veľmi zložitá záležitosť. Treba premysleť veľmi veľa káblov, kadiaľ pôjdu, odkiaľ pôjdu solárne napájania a celé to musím zladiť, aby to pracovalo aj s alternátorom. Ďalej nejakú tú inteligenciu a potrebujem postaviť zostavu, ktorá dokáže zvládnuť maximálne 2000 W. Ja budem využívať maximálne 1500 W na boiler a kávovar, ale to je len na chvíľku. Z každej strany musím pridať istenie a do budúcna plánujem batériu o sile asi 300 Ah, ktorá spolu so štartovacou batériou bude mať niekde 400 Ah a takmer 5 kW zásoby energie, ktorá je v zásade teoretická, ale aj tak by stačí menej. Na strechu pribudnú ešte dva solárne panely, ktoré dosiahnu maximálny výkon 400 W píkov. Tento systém mi bude dodávať aj energiu pre vodovod a sprchu. Trošku neskôr pribudne 5-litrový boiler, kde bude na výstupe 40 stupňová voda na sprchu. S digitálnym termostatom, aby som nemusel riešiť zmiešavanie. A jednoducho po pustení vody si počkám, kým pôjde príjemná a umývam sa. Tak a po celodennej práci mám konečne tento 220V systém zapojený a idem robiť prvé skúšky. A ako prvé zariadenie, ktoré prichádza na test, je kávovar, ktorý má chvíľkový odber 1500 W a veľmi rýchlo vyrobí krásnu preso kávu. Mám to veľmi rád, keď sa ráno zobudím, stlačím gombík, 25 sekúnd trvá nahrievanie a 25 sekúnd, kým mi spraví kávu. Veľmi som si tento kávovar obľúbil, lebo dokáže spracovať všetky typy kapsul, ktoré sú u nás bežné na trhu, ale aj normálnu mletú kávu. A dívaj sa. Kávička je hotová a už len čerešnička na tortu a to je smotana. Dobrá, čerstvá, vychladená. A lyžička medu. Spokojný. Ďalší test na tomto systéme potrebujem vyskúšať rýchlovárnu kanvicu na varenie vody alebo zalievanie čaju. Áno, videl som v takej kanvici už variť aj párky. Dá. Není nad spokojného chlapa. Teraz už keď mám dosť energie a vody, môžem zalievať aj trávnik v mojej obývačke. Priestor auta som uvažoval tak, aby bol rozdelený na dve časti a jednu uličku, do ktorej sa vejde bicykel alebo motorka. A tiež tu mám vyriešený môj najväčší problém a to je WC, ktoré môžem teraz núdzovo použiť. Verte mi, že občas bolo ťažké hneď po ráne nájsť záchod. Ďalšia vec, ktorú mám veľmi rád, je vyhrievaná posteľ. Zapojené, funkčné, spokojný. Hreje. To je vec. Ďalšiu vec, ktorú som týmto systémom potreboval vyskúšať, bola indukčná varná doska. Toto je veľký pomocník na mojich cestách, ja na nej nielen varím, ale dokonca som sa naučil piecť pizzu. Toto riešenie je dobré aj na silný vietor, na miesta, kde je zakázané používať otvorený oheň, ale dokonca varím aj vnútri v daždi v aute. Záťažové skúšky takmer hotové, tuto sa nám pekne toto varí, takže tichučko, nič nehučí, veľmi dobrá vec. Na moju inštaláciu som použil hybridný systém, ktorý má tú výhodu, že má v sebe aj nabíjačku. Keď prídem do kempingu, tak sa môžem nabiť a môžem nezávisle fungovať, koľko chcem pripojený na túto sieť. Veľmi šikovné riešenie. S veľkou výhodou, že celý systém môžem sledovať cez mobil. Spokojný. Ve finále som už spokojný, lebo dalo tu veľa zabrať. Ale budem ventilovať, chladiť, môžem variť kávu, môžem dobíjať mobily, drona, vysielačku, skrátka všetky veci, kávu variť a hlavne to bude potichu. Dokonca mám vyhrievanú posteľ, čo som veľmi rád, lebo tie vedostá hučia, skrátka povedzme si pravdu a nie vždy ich môžeš mať pustené aj v kempe. Za mňa ešte ma čakajú ďalšie práce, toto je level 4. Ale dobre. Tak toto je malý kúsok z toho, ktoré budem volať téma elektrika. Na konci z toho spravím jeden celý film.